Ahoj, vítam ťa pri videonávode, ako si vyrobiť fotoknižku alebo pamätník. Budeme potrebovať krásnu látku, kartón a potom ešte lepidlo, tvrdší papier, poprípade stužky, ihlu, niť, nožnice a možno štetec na lepšie nanášanie. Kartón môžeš použiť akýkoľvek, ja som použila krabicu od jablok, pretože ho kompletne zakrieme látkou. Najprv si vyrobíme pamätníček, na neho budeme potrebovať dve kartónové dosky o rozmeroch 24x18 cm a do stredu môžeme ešte urobiť kruh o priemere 14 cm. Ak sa rozhodnete kruh vynechať, je to úplne v poriadku. Túto šablónu si obkreslíme na látku, po každej strane pridáme 1 cm, aby sme to mohli pekne zahnúť. Látku vystrihneme a urobíte naozaj skvelá, ak si ju vyžehlíte, bude sa vám s ňou oveľa lepšie pracovať, nebudete mať žiadne wrinkles ani záhyby. Kartón prilepíme na rubovú stranu látky. Je naozaj jedno, ktorú stranu kartónu použijete, akurát si dávajte pozor na priesvitnosť látky. Ak by ste mali nejakú potlač na kartóne, tak ju radšej schovajte na druhú stranu a tú čistú použite na svoju látku. Pri nanášaní lepidla si dávame pozor, aby sme nedali lepidla príliš veľa a aby nepresakovalo cez bavlnené plátno, ak by náhodou bolo pritenké. Rovnaký postup zopakujem aj na predný diel. Dávajte si pozor hlavne na hrany okolo kruhu a na hranách obdĺžníka. Lepíme ho na rovnaký diel látky, kruh vystrihneme až neskôr. Zaťažíme a necháme uschnúť. Po uschnutí sa musíme postarať o okraje, takže odstrihame najprv rožky. Nestrihajte to úplne na doraz, nechajte tam tak 3 mm, aby sa to správne zahlo a potom to budeme ohýbať. V tomto momente zároveň aj vystrihneme kruh v strede predného dielu. Následne si vystrihneme kruh, strihajte opäť tak približne 1 cm od skutočného okraja a nastriháme ho tak, aby sa nám pekne ohýbal. Nestrihajte to úplne na doraz tie nástričky, opäť tak 1, 2, 3 mm od kraja, aby nám nevykúkoval kartón. Nanieste si lepidlo po okrajoch a budeme zahýbať okraje dovnútra. Je úplne jedno, ako to bude vyzerať. Celá táto strana bude potom schovaná pod tvrdým papierom, takže ak vám tam náhodou niekde uteká nitka alebo to nie je rovno strihnuté, vôbec sa tým netrápte. Ja si rada najprv zahýbam dlhšiu stranu a potom následne kratšiu stranu. Mám pocit, že mám tak viacej pod kontrolou ten roštek. Roštek môžete ešte zafixovať fixačnými kolíčkami pre pokoj duše, aby vám to neutekalo. Len pozor, aby ten kartón nebol príliš premočený a neostalo vám tam priehlbinka. Zopakujeme aj na prednej strane. Tu jediné, na čo si treba dávať pozor je, že ak tam máte kruh, tak dbajte na to, aby ten okraj medzi kruhom a látkou bol dostatočne široký, aby ste tam zvládli zakryť jednotlivú látku. Opäť idem najprv dlhé strany, potom krátke, zafixujem rožky a až tak sa presúvam k kruhu. Presúvame sa ku kruhu, opäť celý natrieť a pekne na strižky pohybať to vnútra. Kým nám to schne, presunieme sa na chrbát, ten má 18x2 alebo 3 cm. Úprimne, ten tenčí 2 cm je podľa mňa lepší. Celý kartón natrieme lepidlom a pridáme lepidlom aj na látku. Zafixujeme a všetko schováme tak, aby nám nikde nič netrčalo. Krajmi sa nemusíme vôbec zaoberať, tie budú schované pod papierom, ale nech je ten spoj pekne urobený. Tu už máme uschnutú 2 cm verziu chrbta. Pekne ten extra 1 cm, ktorý máme po bokoch, natrieme lepidlom a pripevníme z vnútornej strany na náš zadný alebo predný diel, to je v podstate jedno. Dávajte si pozor, aby ste ten spoj toho chrbta mali vo vnútri. Zvonku nech je to pekne hladké a opakujeme rovnaký postup aj na predný diel. Opäť natrieme a nacepíme na to prednú stranu. Nedávajte to úplne na doraz, nechajte si tam tak 2 mm, aby mala látka priestor sa ohýbať a aby dokázal pamätníček fungovať tak, ako má. Priložíme, zrovnáme si obidve strany a necháme pekne uschnúť. Vystrihnite si ešte raz podľa rovnakej šablóny vnútorné časti a tie prilepte znútra, aby ste schovali všetky spoje, lepidlo, látku a tak ďalej. Do takto pripraveného pamätníka budeme potrebovať dať výplň. A tu tam všijeme. A ja som používala hrubšiu ihlu a bavlnku vo farbe a potom ešte niečím potrebujete preraziť tie dierky, buď priamo ihlou, alebo ja som mala takéto háky z kreatívneho obchoda.
Vrazila som si dierky aj do papierových hárkov, mala som ich každé 3 až 4 cm, čiže to vyšlo na 5 dierok a rovnako som si ich v 3 radoch vrazila aj do chrbta knihy. Tu treba dať pozor, ak robíte verziu s kruhom, aby sa vám pekne prelínali stránky s kruhovou dierou a náhodou vám to neodbyšlo. Naozaj si to vyskúšajte, priložte si to, aby vám to pekne sedelo. Následne už vlastne iba párujem hárky papiera s dierkami, ktoré som si pripravila. Úplne prvým vlastne vpichom je úplne spodná dierka. Tam preťahnem vlastne znútra do vonka a vraciam sa na úplne najvrchnejšej dierke naspäť dovnútra. Následne budem prešívať skrz celú knihu. Stále ideme jednou dierkou dovnútra, druhou náprotivou dierkou ideme vonku a takto prejdeme skrz celú knihu. Tie dierky sú tam predpripravené, takže to vôbec nie je tak ťažké. Stále máte možnosť regulovať si tú bavlnku, keďže som ju neodstrihla a vlastne to nie je ani zapotreby. Stále sa dá ešte popotiahnuť, ak by ste náhodou nemali priestor, on si treba dať pozor, aby sa nezamotala. Keď dojdete na koniec, vrátite sa opäť naspäť nahoru, takže to máte kompletne zakryté spredu aj znútra a nakoniec zaviažeme mašličku do stredu. Túto mašličku tam bude vidno, takže ju uviažeme nejako pekne. Postup následne opakujeme pre všetky hárky, ktoré ste si pripravili. Stále vlastne prišieme tie jednotlivé hárky papierov a dovnútra zaviažeme mašličku. Ja som na 2 cm chrbte mala 3 hárky papierov. V každom ním bola vlastne dvojstrana pevného papiera o 3 stránkach, alebo myslím, že 4 stránkach. Tu sa nebudem hrať na umelca, kvietku som jednoducho skopírovala z počítača a následne cez kopírak prekopírovala na svoj kruh. Ten som potom vymaľovala. Tu si už môžete vložiť odkaz, fotky, čokoľvek, čo len chcete pre človeka, ktorému idete tento pamätníček darovať. Takisto môžete venovanie napísať aj priamo do stredu tohto otvoru. Je to len na vás. Môžete ho samozrejme nechať aj čistý, ak ho venujete umelcovi, môže si do neho napríklad maľovať svoje skice alebo portréty alebo čokoľvek, čo on bude chcieť. Je to skvelý nápad aj pre cestovateľské denníky, čo len chcete. Na fotoknižky budeme potrebovať 2 kartónové dosky 12x18 cm. Bavlnené obdĺžničky, ktoré budú mať presah 1 cm na každej strane. Dosky opatrne prilepíme na bavlnené plátno, dávame pozor, aby nám lepidlo nepresakovalo na druhú stranu. Postrážte si najmä rohy a okraje, aby sa látka neodlepovala. Zaťažte a nechajte uschnúť. Po uschnutí ešte obrátime rohy a kraje a prehneme ich tak ako pri veľkej. Máme hotové dosky. Teraz si pripravíme harmoniku. Harmoniku mám z 2 A3 zlepenej v strede. Je to približne 6 stránok, môžete si urobiť kľudne aj hrubšiu. Spoj schováme pod fotku, takže ho nebude vidno. A potom potrebujeme stužku 2x50 cm. Stužku uchytíme smerom von, ja som si ju prichytila lepiacou páskou a potom som ju ešte podlepila lepidlom. A na druhej strane sme urobila to isté, ale stužku som posunula približne o 0,5 cm nižšie než tú pôvodnú, aby sa mi pekne kryli. Teraz si pripravíme harmoniku, ktorú nalepíme, čiže ideme lepiť úplne prednú stránku a úplne zadnú stránku, s ktorou vlastne schováme stužku aj celé všetky spoje. A dala som trošku lepidla aj na harmoniku, ale len na okraje a na hrany. Takto to pekne prilepíme a zaťažíme. A postup potom opakujeme aj na druhú stranu. Po usnutí už môžete nalepiť fotky, buď ich tam môžete prichytiť vaši páskou, normálnou páskou, alebo môžete použiť fotorožky. Ak dáte fotorožky, tak tie fotky sa budú dať meniť, čo je skvelé. V balení je 500, alebo môžete tomu človeku dať iba tie fotorožky, nech sa tam dá fotky, aké sám chce. Odporúčam používať bavlnenú stuhu namiesto saténovej, aby sa vám netrpatila a lepšie sa lepila. A skúste použiť nejakú kontrastnú farbu k látke, nech to pekne vynikne. A tak už máte hotovo. Darček môžete darovať a môžete ho aj spolu naplňať, koľko len chcete. Nezabudnite si toto video uložiť, aby ste sa k postupu mohli vrátiť aj na budúce a budem veľmi rada, ak mi dáte vedieť alebo ma označíte, ak si fotoknižka po pamätník vyrobíte.